A vieš, že za zlý spánok, zauzlené vlasy každú noc a pupienky na koži môže byť zodpovedná len jedna vec. No aj ja som bojovala s týmito 3 problémami, najmä v lete, keď bavlnené obliečky na vankúše spôsobujú väčšie potenie a je ešte teplejšie. Potom som na internete čítala, že by bolo fajn vyskúšať hodvábne alebo saténové obliečky. Na začiatku som váhala kvôli cene, pretože sú o niečo drahšie ako obyčajná bavlnená posteľná bielizeň. Ale povedala som si, poďme to vyskúšať. Táto obliečka Sleepstar je vyrobená zo 100% vegánskeho saténu a bráni aj tvorbe baktérií. Sú hypoalergénne a antibakteriálne, takže zabraňujú aj akné a výražkam na pokožke. Zároveň sa vlasy stávajú oveľa lesklejšími a končeky sú menej rozštiepené. Všetky tieto zmeny sú viditeľné už po pár dňoch používania, takže môj tip, nemíňaj veľa na drahú kozmetiku, ale investuj do jednej Sleepstar obliečky.